Gauner Boris Susko blokuje rozhodnutie ústavného súdu, ten má 15-dňovú lehotu na to, aby ho zverejnilo v zbierke zákonov. Ak sa tak nestane, podľa odborníkov môže rezort páchať dokonca až sabotáž. Zločinecká vláda dobre vedia, že konajú protizákonné. O to väčší dôvod udržať sa pri moci už navždy. Slovensko je stratené a ak už teraz nezačneme s masívnymi protestami a ak nezačneme bojovať rovnakými zbraňami ako oni, tak sme v totálnej rei. Tu už slušnosť a citlivé vnímanie nepomôžu, doba sa zmenila, treba sa jej prispôsobiť, ja len zbožne dúfam, že sa im to nepodarí. Ak áno, je koniec s týmto štátom. Pekný príklad pre občanov. Nedodržiavajte zákony, neplate dane. A na čo? Keď na vás siahne polícia, zabite policajta. Naša vláda nám dáva návod, ako začať občiansku vojnu. Vážení sudcovia Ústavného súdu. Dúfam, že sa nenecháte opiť rožkom vyfaulovať vaše rozhodnutie pusunovacom, otrokom Ruskom a svoje rozhodnutie k protiústavnosti niektorých bodov novely označíte za právoplatné aj bez zverejnenia v zbierke zákonov. Ukážete, kde je spravodlivosť na Slovensku.